Keď sa slnko na svojej zdanlivej ceste po oblohe dostáva najďalej od rovníka na obratníku raka a potom sa začína vracať, poznáme ako letný slnovrat. Je to najdlhší deň a najkratšia noc. Na celom svete bolo toto obdobie sprevádzané obradmi na oslavu slnka, ohňa a vody, kedy človek vzdával úctu týmto živlom, vládcom všetkého života na zemi. Pozývam vás tráviť tento večer v spoločnosti našich domácich folklórnych skupín, našich hostí z okolitých dedín a priateľov z Moravy. Program sme nazvali Od Jána do Jána a zostavili sme ho z niektorých zvykov celého roka na dedine. Patrí sa, aby hosti privítali domáci. Pozývam teda na pódium tanečnú a spevácku folklórnu skupinu Trúfalci. 5 z nich má dnes tanečnú prvú premiéru. Sprevádza ich ľudová hudba Jáderko. A čo sa vy staráte do našich husí? Tam si vystrážte svoje kravy. Keď vám behnú do križánky k ďateliny, tak vás 30 dobre vydosáhajú. Čo sa bojíš? Práve sú na porádku. No a zimárky v rádku, to poznáme. A vôbec, kdeže ste sa rozleteli jak čelárkyne sliepky? No, to by si chcel vedieť. Do Urekiami muzikanti z Jáderska majú voláku novú pesničku, tak ideme počúvať. A Ucokovaček nás slúbili, že si budeme môcť aj zatancovať, aby ste vedeli. A to ozaj? A to ozaj! No, a to by sa Jaru mohli ísť aj s vami. Ale nehovor, a hádam by ste s nami aj tancovali. No a čo, však nás nikto nebude vidieť. Tak poďme. Muzikanti, že nám volá, čo zahráte. Zapálené všetko. Keď budem odchádzať z tej našej dediny, všetky dievky budú na mňa volať, vracať, šuhaj, švárny.